spôsobom prepojené. A tak, ako sme slúbili aj v programovom vyhlásení vlády, sme slúbili zefektívniť čerpanie prostredníctvom modernizačného fondu, jednak pre teplárenský biznis, teplárenské podniky, ale samozrejme aj pre zbytok priemyslu. Ako bolo spomenuté, ministerstvo hospodárstva prostredníctvom teplárenského holdingu čerpalo približne 80 miliónov eur zo 150 miliónov v prvom a v druhom kole, kde sme podali 12 projektov z celkových 33 projektov. Viem, že sa do tejto výzvy a do týchto dvoch prvého a druhého kola zapojili aj iné teplárenské spoločnosti, napríklad zo Zlatých Moraviec a Stopolčian. Nové výzvy, ktoré sú pripravované, či už je to tá hybridná výzva, ktorá vlastne bude zahŕňať aj žiadosti z priemyselných spoločností, ktorých primárnym predmetom činnosti nie je výroba tepla, ale až sekundárnym. Samozrejme, rozpohybujeme aj míňania, respektíve tie alokácie z modernizačného fondu. Sme slúbili, že do prostredia teplárenstva do roku 2030 z modernizačného fondu má byť dedikovaných, alokovaných približne 1 miliarda eur. Takisto nie len teda náš teplárenský holding, ale aj iné teplárenské spoločnosti budem rada, ak sa prihlásia do ďalších výziev, ktoré ministerstvo životného prostredia pripravuje, pretože každé jedno euro, ktoré ide do jednotlivých projektov z modernizačného fondu, sa nezapočítava do vstupnej ceny tepla. To je veľmi dôležité. Čím viacej minieme prostredníctvom